Čaute všetci. Ahojte, ahojte, je tu Maťka a Marek. Čaute, vítame vás pri ďalšej epizóde podcastu s názvom Spidercast, kedy je potrebné zamakať aj ušami. A dnes tu máme opäť ďalšieho hostia, respektíve hostku. A dám vám také menšie indície. Je to mladá baba, ktorú môžete vidieť často u Mareka vo fitku, pokiaľ tu chodíte. Je to taká mladá, atraktívna, vymakaná baba a je ňou Karin Fedorová. Vítame ťa tu, Karin. Ahojte. Ahoj Karin, čau. Ďakujeme, že si prijala pozvanie do tejto našej ďalšej epizódy. No a my sa dnes porozprávame celkovo o tom, ako vyzerá tá tvoja fitness cesta, keď to tak nazvem, ako to celé začalo, čo ťa najviac motivuje a rovnako sa porozprávame aj o súťaži, ktorej si sa nedávno zúčastnila. Takže veríme, že to všetko dopadne dobre. Ďakujem. Áno, ja som bola teraz nedávno na súťaži v máji, alebo tak nejak. No a celkovo príprava prebiehala super, lebo už som mala čosi odmakané, aj tie svaly už bolo celkom dosť vidieť, aj som taká bola už vyrysovaná, dá sa povedať. A s Marekom sme rozmýšľali už dlhšie, že sa pustíme na tú cestu súťaženia. Ja som ešte stále nebola rozhodnutá, či hej, či nie. No a potom prišlo také rozhodnutie tesne pred súťažou, možno 2 týždne pred súťažou, čo sme sa chystali, že hej, chcem to skúsiť. Tak sme sa s Marekom dohodli, že pôjdeme spolu do toho. No a začali sme vybavovať veci. Aj preto je tu dneska a budeme sa o tom baviť podrobnejšie. Presne tak. No ale keď sa vrátime úplne na začiatok, tak kedy to u teba tak začalo, že chcela by som, ja neviem, začať cvičiť, alebo čo bol taký tvoj prvý impuls? Tak od malička ja som bola vedená rodičmi k športu. Mňa aj môj ocko bol vlastne, hral hádzanu, chodil po svete, vlastne hrali hádzanu. Mamka tiež hrala v mladosti volejbal, čiže od malička sme boli vedené k športu. No a ja som si tak povedala, že prečo neskúsiť fitness cestu, akože tak cvičenie a toto. No a tak som sa do toho sama podujala. A nebolo to možno zo začiatku ťažké, lebo predsa len si mladá, máš veľa, ja neviem, príležitostí, že dajme tomu, že idem vonku s kamarátmi, sú tam nejaké tie také zlé chodničky, keď to tak nazvem, tak určite to možno nebolo ľahké pre teba. No vôbec to nebolo ľahké. Hneď práve tie začiatky nikdy nie sú najľahšie, len treba mať to nastavenie v hlave. No a už potom to ide samo. Potom už som začala riešiť aj tú stravu a tie veci okolo toho. No a akože s kamošmi som chodila len tými najlepšími a ostatní akože tak ani nie moc. Takže... A aké boli možno také prvé reakcie okolia, že keď si, neviem, začali všímať, že áno, chodíš cvičiť do fitka, alebo že začínaš sa nejako takto stravovať, tak aké boli prvé reakcie? Ja som začínala prvé cvičiť doma. Doma som mala činky, ocko mal akože ešte, jak bol mladý a tak cvičil, tak on vlastne som cvičila s tými činkami doma, no a potom aj tie odporové gumy a všetko toto. No a postupne to bolo vidieť na mne, jak som cvičila a tak. A na základnej škole mi učitelia začali rozprávať, že Karin, ty akú máš super formu, že super vyzeráš, že jak to robíš, že chcem také recepty od teba. A to tak naplňalo ma to, že proste teším sa z toho, keď to niekto sa chce tak zdokonaliť, už len keď vidí niekoho alebo takto. Takže toto je krásny príklad toho, že nie si inšpiráciou iba pre mladšie ročníky, ale aj pre tie staršie ročníky. Takže to je úplne super. No a kedy si prvýkrát zavítala takto do fitka, alebo aj konkrétne tu k Marekovi? Sa mi zdá, že to bolo rok alebo rok a pol dozadu. A
celkom dosť som si to tu obľúbila, aj tu na Marek je skvelý, takže privítal ma s úsmevom ako vždy. No a celkovo aj super atmosféra je tu, no a cítim sa tu veľmi super, takže obľúbila som si to dosť. A do iných fitiek ani neviem, tak ma to neláka, lebo tu je jak môj druhý domov v podstate. Marek, a ty, aby som sa teda obratila aj na teba, tak pamätáš si, že keď tu Karin začala takto prvýkrát chodiť, tak... Ja si to tak pamätám, že prvé stretnutie s Karin bolo také, že chodili tu jej kamošky a ona si tu prišla ich asi čakať raz a tu sedela v kresle a potom neviem, či na prvom stretnutí alebo na druhom si prišla kúpiť tie expandery na cvičenie na doma od porovej gumy. A potom neviem, po nejakom čase, neviem, či to už bolo mesiac alebo 2, tak prišla aj do fitka, že začína cvičiť tu, tak som sa potešil, som ju sledoval, že jak cvičí a toto. Ja väčšinou, keď ma niekto zaujme, tak sledujem. Tak nenapadne, že ak sa vyvíja jeho príbeh. A potom som nejak videl, že Karin je ako iné dievčata, že má iné hodnoty. Tak začala tak intenzívnejšie a tak dôslednejšie to brať. Tak som videl, že možno v budúcnosti, keď to trvá, takže aj súťaž nejaká bude. Aj som to potom časom jej to tak... nie, že navrhol, aj tak sme sa bavili, že či má také ambície a tak. No a keď už pokračujem ďalej, tak pri tej súťaži to tak bolo, že ja som na jeseň minulého roku sa pýtal Karin, že kedy ideme na súťaž, nie? A ona, že nevie, že ešte to kus počka, tak neviem, že aké dôvody boli z jej strany, že ešte nechcela. No a potom na jar zase ma to len tak napadlo, netlačím nikoho do ničoho, že forma celkom dobrá, toto, že cvičí, takže či to nechce skúsiť, že v podstate ona má ešte len 16 rokov, ale ten čas dorastenecký je do 18 rokov, takže je tam ten priestor na rozvoj v tej dorasteneckej kategórii, ale je dobré začať skôr, aby si, keď na to má, že by si to vybudoval ten postup a aj vedela, na čom je a kde, od čoho sa odraziť. Tak som mi zase navrhol, poď na súťaž, nie? Že keď chceš, tak dáme to spolu, nie? Že budeme sa pripravovať spolu. A ona, že áno, že chce. A ja som zostal zaskočený, bo ja som fakt, že to ani nečakal, myslel som si, že to mi povie nie, ale tak rázne povedala áno, takže keď áno, tak musíme to riešiť. Zistím, kedy súťaž, lebo vôbec som nevedel. V poslednej dobe som sa nezaujímal nejak o tie súťaže. Keďže som nesúťažil ani teraz COVID bola toto, tak nikto u nás nesúťažil v Spider Gyme. Tak sme zistili, kedy súťaž, zistili sme, že je to asi za 3 týždne a nemali sme nič, plavky ani športové vybavenie pre ňu, čo potrebuje, tak som všetko zháňal ale ona už bola pripravená, ako vyrysovaná bola dostatočne až, takže tam trebalo nejak naplniť tie svaly, aby bola plnejšia, tak sme robili, čo sa dalo, sme tú prípravu trošku ináč pozmenili. Niekto potrebuje úplne vyrysovať a chudnúť, ale ona potrebovala nejak naplniť tie svaly, aby bola väčšia, tak tam bolo trošku ináč. A ináč dopadlo to super, hej, ja som spokojný a splnil sa asi aj Karin sen a ja. Určite áno. Takže chcel som hlavne splniť ten sen, lebo viem, ako je, keď som bol mladší, že som túžil potom vystúpiť na to pódium. Tak. No a aby sme posluchačov trošku uviedli do deja, že teda o akú súťaž ide, tak je to Body Fitness Open Dorast a konalo sa to v Starej Ľubovni. A teda tá príprava a to všetko určite to bolo dobre, pretože Karin sa umiestnila na 3. mieste. Takže Karin, aké sú tvoje pocity? Čakala si to? Akože nevedela som, čo od toho čakať, lebo to bola moja prvá súťaž a v podstate aj ten posing, aj všetko sme zdokonaľovali s Marekom, robili sme fakt, čo sa dalo. A už len ostávalo na mojich vlastne, čo Marek ma ponaučil z tréningov a tak, vlastne z pozingu, tak všetko som dala do toho, aby to vyšlo, takže... Ja ešte doplním, že na tých to boli majstrovstvá Slovenska dorastencov do 18 rokov a
na prvej súťaži je to vždy, takže ten je jedinec, alebo ten súťažiaci chce do toho dať maximum, hej, nie 100%, ale 110, lebo si myslí, že čím viac to odmáka, alebo drsnejšie to bude držať, že to bude lepšie. Ale niekedy je to na škodu a každý sa snaží robiť tam maximum, ale chybičky sa vždy nájdú, lebo prvá súťaž je prvá, je tam aj ten stres, niečo máš naučené, ale niekedy to nedokážeš predniesť na tom pódiu, takže je to také individuálne. Takže ja som to bral tak voľnejšie, hej. Chcel som, aby to dopadlo hlavne dobre pre ňu, aby sa cítila v pohode po tej súťaži, aby bola zo svojho spokojná, výsledok pre mňa nebol až taký podstatný, hej. Hlavne, aby si to užila, aby si načerpala možno, že nejaké nové inšpirácie, alebo aj celkovo opäť je to niečo nové, nejaká nová skúsenosť, takže a to, ja som ťa z domu sledovala, ja som sledovala úplne všetko, čo Marek pridával, že teda áno, ideš na súťaž a veľmi som ti fandila. Ďakujem. A je to veľmi obdivuhodné, že prvá súťaž a takéto krásne umiestnenie, je to fakt klobúk dole. Áno, veľmi som sa potešila, aj okolie potom mi blahoželalo, ja som sa veľmi z toho tešila a verím, že ešte také niečo príde. ešte by som chcela skúsiť také niečo, taký ešte raz tento pocit. No a samozrejme, že určite by som chcela aj lepšiu formu. No a takže snažíme sa o to tiež. No a uvidíme, ako to bude. No a keď sa teraz budeme baviť o nejakej takej tvojej rutine, že ako možno vyzerá taký tvoj bežný deň, či už cez prázdniny alebo počas školy, pretože môže sa to odlišovať, tak ako to vyzerá? Tak teraz cez prázdniny, keďže sú letné prázdniny, tak ráno idem do fitka si zacvičiť, tu na Marekovi, do Spider Gymu a potom prídem domov, som doma, v podstate robím čo treba okolo domu a niekedy ideme aj s kamošmi vonku a čo treba porobím, no a potom si oddychujem väčšinou a nič také, varím si. A ako je to s tým jedálničkom, môžeš prezradiť našim poslucháčom a verím, že akým mladým poslucháčkam, ako vyzerá tvoj deň jedálniček, aby vedeli, kedy asi vstávaš, čo robíš, kedy chystáš, čo ješ a tak, aby to videli, aby vedeli, ako to prebieha, ako funguješ. Tak ráno vstávam o 5 ráno vstávam. Wow. Pol šiestej. Tak aj cez prázdniny? Samozrejme. Ja už od malička tak od pol piatej som už bola od malička hore, lebo sme chodili do babky, keď nás viezli do školy a proste babka nás viezla do školy vtedy, no a tak sme museli skôr stavať. No a teraz vlastne to mám tak, že od pol šiestej, o 6:00 mám v podstate hotové raňajky, kým si uvarím, že o 6:00 sa najem, potom sa nachystám, teraz cez prázdniny, keďže chodím do fitka skôr ráno, tak na 7:00 idem do fitka. No a potom prídem z fitka, sa najem, 10:00, potréningové jedlo, potom počkam do obeda, naobedujem sa, potom po obede mám olovrant, no a na večera v podstate. No Čiže celý deň v podstate sa stravujem tak, ako mám a mám v podstate aj navýšené tie sacharidy a to, aby to poriadne rastlo. Nebojte sa papať. Školy, dajme tomu, lebo predsa len si v škole od rána až do nejakej, dajme tomu, 3:00, tak ano. Ako vyzerá napríklad tvoje stravovanie v škole? No v škole to mám rovnako. Na raňajky sa najem ráno, jak idem pred školou, mám pred školou, takisto o 6:00 sa naraňajkujem. No a tak 7:20 ideme na autobus do školy. Potom na 10:00 sa najem. No, na obed mám tiež prichystané papanie, no a olovrant, po škole prídem domov, najem sa olovrant a potom idem do fitka, tu na do Spider Gymu, no a po fitku si dám večeru, no a už potom
idem spať a oddychovať a regenerovať. Ja doplním, že si to chystáš do krabičiek, hej, že to nosíš so sebou, všetko má nadávkované. Wow. Niekedy mi posielal fotky, vyzerá to dobre, hej, je to dôsledné. Wow, ako ja od nej super. to nevyžadujem, ona to robí sama. Mne na tom dosť záleží, aj čo sa týka stravovania, aj by to bolo poctivé. Takže dosť si na tom potrpím. No a teraz posledné dni sú aj nejaké nové recepty na stránke, tak milí posluchači, pokiaľ ste to ešte nevideli a chcete sa nejako inšpirovať, tak bežte na stránku Spider Shop a tam môžete vidieť recepty aj od Karin. A chcela som sa ťa opýtať, že kde berieš inšpiráciu na tieto recepty? Tak ja to väčšinou beriem z hlavy, lebo mne to tak napadá samo od seba, že si tak pospájam v hlave, že čo by asi tak k sebe pasovalo. No a potom to vyskúšam a zistím, že to je super nápad. Alebo niekedy ešte beriem inšpiráciu z Instagramových postov, čo sledujem tie ich fitness, čo cvičia vlastne tiež, tak tiež varia a pripravujú si jedlo. Tak od nich beriem nejaké recepty a väčšinou sama. Ja by som ešte zabrdol do tvojej minulosti a chcel by som vedieť, alebo aj posluchači, že ako to bolo, alebo či si mala niekedy v živote nejaké také boje alebo problémy so stravovaním, alebo si jedla málo, alebo veľa, alebo nejaké také časy, kedy to nebolo ideálne a nejak si cez to prešla a tak. Lebo každá cesta má nejaký svoj začiatok a nejako možno, že je tam nejaký problém, že teda chcela by si to zmeniť a tak, no tak čo tomu predchádzalo, tomu všetkému, o čom sa teraz bavíme? Tak ja som chcela väčšinou na začiatku tej svojej fitness cesty, ja som mala v podstate normálnu váhu, len ja som chcela byť viac vysekaná. A čo sa týka toho, že som sa začala stravovať, som nemala vedomosti, veľa vedomostí som nemala. A začala som len tak, že bez vedomostí a chcela som vysekať postavu, len som nevedela jak. No a pustila som sa do toho sama, nikoho som sa nepýtala, ani proste jedine na internete, čo som si zisťovala, ale bolo toho veľmi málo, som si zistila o tom. No a potom, jak som to začala praktizovať, tak sa to dostalo až do toho bodu, kedy som stratila nad tým kontrolu úplne a dosť som akože pochudla a všetko toto, akože mala som vyrysované svaly, ale to už bolo až nezdravo vyrysované. Takže dávajte pozor na to, čo robíte, lebo môžete si zničiť aj zdravie a tak. No a čo bolo, kedy prišiel ten moment, že si to prelomila, alebo si uvedomila, že to už je zle a chcem to zmeniť, alebo tak, alebo niekto v tvojom živote bol niekto taký, ktorý ťa napravil, alebo tak niekde od niekoho si sa niečo dozvedela a ťa to zmenilo? Tak mojim rodičom veľa ľudí hovorilo, že to Karin je taká chudá a že nechce viac jesť alebo tak. Ja som sa jeden čas sama z toho dostala, že vlastne som začala viac jesť. No a potom zase som sa cítila tak, keby, že pribráta, alebo neviem, že chcela som zase sa dostať do tej formy. No a potom prišiel ten bod zlomu vtedy, keď som si povedala, že dosť, že toto nemôžem robiť so svojím telom, lebo dopadne to horšie, jak je teraz. Teraz už v podstate, chvála Bohu, už nie, ale bolo to zle. No a potom jeden čas som mala infekciu žalúdka, čo na Vianoce bolo. No a podľa mňa to aj pochádzalo z toho, že som zrazu začala veľa akože viac jesť a že to boli také šoky pre telo. Hej. Ja by som k tomu doplnil ešte to, že tak všeobecne pre všetkých, že určite veľa ľudí sa nachádza v nejakom štádiu teraz aj a bojuje s tým, že nemá to alebo nechce to nikomu povedať a nevie si rady, tak aby našli tú cestu, im prajem, aby oslovili niekoho alebo blízkeho alebo niekoho odborného, kto by im poradil, aby ich to tak nakoplo, aby ich to odrazilo od toho
toho dna pomyselného, aj keď či sú chudí alebo obezní, aby sa cez to preniesli a určite budú lepšie časy. A hlavne treba si zisťovať veľa informácií, keď chcete niečo začať, lebo potom sa to môže vyplatiť na výsledku, že vlastne... Presne tak, ako Karin hovorí, že veľa tých informácií a z toho si vybrať ten stred zlatý, lebo tak keď máš veľa informácií, tak si môžeš z toho niečo vycentrovať, aj ten stred, ale keď máš málo informácií, tak sa upneš len na to, buď dobrú informáciu máš, alebo zlú a potom je dobrá cesta, alebo zlá. A zvlášť ešte aj v takom mladom veku, kedy vieme, v akej dobe žijeme, že internet, sociálne siete, tak veľa dievčat chcú vyzerať ako modelky, chcú byť chudé, alebo... Áno. Takže... Je taká doba, hej, že ten vzor je taký, že vyzerá dokonale, ale dokonalosť neexistuje, to stále hovorím. Nikto z nás nie je dokonalý. Dokonalí sme v takom mysle, že Boh nás takto stvoril a takto vyzeráme a môžeme sa formovať, ale my sme jedinečné bytosti, takže odľahčíme to tým, že nemôžeme byť taký upnutí na to chudnutie alebo na tú postavu, hej. Robme to preto, že nás to baví, že chceme byť fit a zdraví hlavne, hej, a aby nám to prinášalo, ako stále hovorím, tú radosť a nie utrpenie. Keď si hovoril o tej dokonalosti, tak ja si hovorím, že je to taká subjektívna vlastnosť, by som povedala, pretože každý vníma krásu inak. A spomenula som si na výrok jedného kamaráta, ktorý povedal, že každý je krásny, avšak je potrebné na to mať tie správne oči. Áno. Takže... Tak, presne. Áno. Pekne výrok. Dobre, Karin, tak ďakujeme ti veľmi pekne, že si prišla a že si nám porozprávala o svojej ceste a aj nás namotivovala, pretože pre mňa osobne si veľmi veľkou inšpiráciou. Ďakujem. A čo by si možno odkázala dievčatám, ženám, ktoré si možno, že prechádzajú nejakým ťažším obdobím, že nevedia ako pokračovať alebo nevedia ako začať, tak čo by si im odkázala? Tak v prvom rade si treba veľa zisťovať, čo sa týka, keď chcú napríklad, že majú nejaké problémy s podvýživou alebo takto. Hlavne sa treba porozprávať s odbornou osobou na to určeným, napríklad tréner, čo sa napríklad Marek. Potom vlastne nebojte sa, akože šport berte, nie že s tým, že beriem to že som sa najedla a beriem to jak trest. Že musím odmakať toto, čo som zjedla. Vôbec, absolútne. To berete to s radosťou, že máte možnosť sa hýbať, že ste dostali ten dar, no a v podstate veľa treba jesť a keď cvičíte alebo chodíte nejaké športy robiť alebo takto, veľa treba aj to telo vyživiť. Lebo to telo nám dáva energiu do toho, aby nám to bolo umožnené. Presne tak. Presne tak. Takže ešte raz ti veľmi pekne ďakujeme, Karin, a želáme ti najmä veľa úspechov v tvojej fitness ceste, ale aj v súkromí. Nech sa ti darí a veríme, že sa ešte budeme počuť tu na nejakej epizóde podcastu. Samozrejme, s radosťou mňa tiež bol potešení, že som tu mohla byť. A verím, že sa počujeme ešte raz. Takže milí poslucháči, ďakujeme vám, že ste počúvali aj túto našu najnovšiu epizódu s Karin a veríme, že si zoberiete to najlepšie z tohto rozhovoru a že vás to nejako motivovalo. No a keď opäť ešte raz pripomínam, že keď máte záujem si pozrieť nejaké recepty od Karin, tak môžete ísť na stránku spidershop.sk. No a my sa počujeme pri ďalšej epizóde. Takže čaute. Čaute. Ahojte.